Prezident Donald Trump reagoval na príspevok na sociálnych sieťach, v ktorom žartoval o tom, že minister zahraničných vecí Marco Rubio sa stane prezidentom Kuby, slovami: "To znie dobre." Trump zverejnil odpoveď v nedeľu na svojom účte Truth Social po tom, čo jeden z používateľov napísal: "Marco Rubio bude prezidentom Kuby." Rubiovo široké portfólio v Trumpovej administratíve podnietilo online vtipy, ktoré ho vykresľujú ako osobu poverenú stále sa rozširujúcim zoznamom funkcií. Madurovo zatknutie je dobrou správou pre všetkých Američanov a demokrati vyzerajú hlúpo. Oficiálne pôsobí ako minister zahraničných vecí, poradca pre národnú bezpečnosť a zastupujúci archivár Spojených štátov. Predtým tiež pôsobil ako zastupujúci správca agentúry pre medzinárodný rozvoj USA, kým neboli zostávajúce funkcie agentúry zrušené alebo začlenené do ministerstva zahraničných vecí v rámci reorganizácie dokončenej v júli. Rubio navrháva rozsiahlu reorganizáciu ministerstva zahraničných výrobkov, ktorá by mohla zrušiť a zlúčiť viac ako 300 kancelárií. Používatelia sociálnych médií na X premenili Rubiovú fotografiu zo stretnutia v Bielom dome na virálny, uvedomujúci si mém a žartovali, že jeho rastúca zodpovednosť z neho robí úradníka, na ktorého sa administratíva obracia v čoraz väčšej škále pozícií. Používatelia zverejnili fotografie Rubia vytvorené umelou inteligenciou, ktoré ho zobrazujú v rôznych vymyslených rolách, od iránskeho šáha a prezidenta Venezuely až po manažéra Manchesteru United. Rubio sa k humoru priklonil aj sám, keď minulý týždeň na portáli X napísal, že by nebol kandidátom na voľné pozície hlavného trénera alebo generálneho manažéra v tíme Miami Dolphins. Hoci nikdy neviete, čo prinesie budúcnosť, teraz sa musím sústrediť na globálne udalosti a tiež na vzácne archívy Spojených štátov amerických, napísal.